Aj tento rok prišla po zime jar a s ňou i stavanie májov, ktoré je jednou z našich najkrajších národných tradícií. Posledný aprílový deň patrí na Slovensku už tradične tomuto starodávnemu zvyku. Príchod mesiaca lásky už dlhoročne vítame stavaním májov aj v našom meste, tento rok s malou zmenou. Máj na kúpeľnom námestí sa nestával v posledný aprílový deň, ale už piatok 29. apríla. Pestrými stužkami vyzdobili máj dievčatá z základnej školy, o dobrú muziku sa už tradične postarala dýchová hudba Termálka. A teraz sa pozrite, aká atmosféra tu v tento deň panovala. Máj bol pôvodne mladý stromček, najčastejšie smrekový, jedlový alebo brezový, ktorý mal zo symbolický význam a bol výrazom prírodného mýtu. O boji zimy s jarou, smrti so životom, symbolom na jar sa obnovujúcej prírody. Takmer u všetkých národov bolo zvykom nosiť máje na začiatku jary v slávnostnom sprievode za spevu starodávnych obradných piesní. Dnes je už všetko inak, máj zdvíha žeriav, ale výborná nálada, pohostinnosť a skvelá atmosféra ostáva naďalej. Zaspievaj slavíčku, rozveseluj pole, snáď ty rozveselíš smutné srdce moje. Ani stojím, cari, ari, ari, aram.
Ďalší maj v našom meste sa každoročne stavia na Baračke. Tu ale nepríde nám pomoc technika, ale maj sa stavia vždy ručne za pomoci tzv. Drevených nožníc. Tak sa teraz pozrite, ako sa v posledný aprílový deň chlapi na Baračke zapotili. Do práce ich pozbudzovalo aj malé občerstvenie a množstvo divákov z radov obyvateľov i kúpeľných hostí. Nie tak žbánek ako vínko, len napísa ho, len napísa.